Vášmu psovi dávate hračku, alebo aj niekoľko hračiek, alebo ho proste obklopujete hračkami a očakávate, že sa s tými hračkami bude hrať sám, tak sa obráte o veľmi dôležitú možnosť posilnenia si vzťahu s vašim psíkom. Pes hrajúci sa s hračkou si vytvára vzťah s hračkou. Častokrát sa stáva, že takýto psík začne takú hračku vlastniť, dokonca niekedy až obsesívne. Ak mu potom chceme hračku zobrať, tak sa môže stať, že nás bude vnímať ako oponenta, že nám tú hračku jednoducho nebude chcieť dať, prípadne nás môže zúriť. Bude si chcieť hračku ochraňovať, pretože hračka v jeho očiach je proste jeho. Patrí jemu a on má nad ňou kontrolu. Preto je lepšia možnosť, ak hru s hračkou začíname my. My hračku vytiahneme, začneme hru, vieme skončiť kedykoľvek hru, vieme hračku odložiť alebo dať psovi najavo, že hra už skončila. Tým pádom vieme mať celú situáciu pod kontrolou my. Takto si pes ten príjemný pocit z hry spája s nami. My si s ním posilňujeme vzťah. A čo je dôležité, pes vidí, že my kontrolujeme a my rozhodujeme o tej hračke a celkovo aj o hre. A vo výsledku nie len teda posilníme náš spoločný vzťah na zábavnom základe, ale takisto si získavame alebo zvyšujeme reputáciu v očiach psa. Ak do hry pridáme určitú štruktúru a kontrolu, pes navyše získa submisívnu, pozitívnu a rešpektujúcu spojitosť s hrou, s hračkou a s nami. A toto všetko môže prispieť k lepšej kontrole psa aj v iných rôznych situáciách a oblastiach života a spríjemniť náš spoločný život ešte viac. Snáď vám aj tento tip pomôže k lepšiemu vzťahu s vašim psíkom. Ak by ste sa chceli niečo opýtať, kľudne tak môžete byť v komentároch. No a vidíme sa pri ďalšom tipe.